Vitajte pri počúvaní podcastu Slovenskej komory daňových poradcov. Prinášame vám výber najzaujímavejších noviniek zo sveta daní, ktoré by ste si nemali nechať ujsť. Prajeme vám príjemné počúvanie. Vláda Slovenskej republiky prerokovala niekoľko nových vládnych návrhov zákonov. Vyjadrila súhlas s iniciatívou poslancov upravujúcou vyššiu mieru transparentnosti financovania mimovládnych neziskových organizácií. Upraviť sa má aj zákon o účtovníctve. Účinnosť má zákon nadobudnúť od 1. augusta tohto roka. Parlament v uplynulých dňoch posunul do druhého čítania niekoľko noviel zákonov. Týka sa to novely zákona o účtovníctve, vládny návrh novely colného zákona, či návrh zákona o automatickej výmene informácií o finančných účtoch na účely správy daní. Parlament zároveň odmietol návrh novely zákona o spotrebnej dani z elektriny, uhlia a zemného plynu a zákona o spotrebnej dani z minerálneho oleja. Do medzirezortného pripomienkového konania bol predložený návrh smernice o administratívnej spolupráci v oblasti daní, známej aj ako DAC 9. Ďalej bol predložený návrh vykonávacieho rozhodnutia Rady, ktorým sa Slovenskej republike povoľuje zaviesť osobitné opatrenie týkajúce sa zavedenia paušálneho pomeru na odpočítanie DPH z motorových vozidiel a motocyklov používaných na podnikateľské, aj súkromné účely a zo súvisiacich služieb. Plánovaná účinnosť opatrenia je od 1. júla 2025. Dávame vám do pozornosti aj viaceré informácie, ktoré zverejnila Finančná správa. Na jej webe nájdete informáciu k postupu tuzemskej zdaniteľnej osoby pri oneskorenej registrácii pre DPH za platiteľa dane v prípade dosiahnutia obratu 49 790 eur pred 31. decembrom 2024 a žiadosťou o registráciu podanou po 1. januári 2025. Sociálna poisťovňa pripomína dôchodcom žijúcim mimo krajín Európskej únie, že je do 15. apríla potrebné doručiť tzv. Potvrdenie o žití. Zo spravodajstva Európskej únie si nenechajte ujsť informácie k zavedeniu rozsiahlych globálnych ciel Spojených štátov amerických. Zverejnená bola aj správa z CFE Fóra s názvom Daňová transformácia. Od súladu ku konkurencieschopnosti. Rozsiahlejší prehľad informácií z oblasti daní a odvodov nájdete v našom spravodajcovi, ktorý vychádza každý týždeň v stredu. Aby ste žiadne číslo nezmeškali, prihláste sa na odber newsletterov prostredníctvom webu SKDP. Ďakujeme, že nás počúvate.